Vítame vás v dokumente My sme detský patrací tým a sme patrací tým a hľadáme ostatní po miestnej čarodejnici Blair Witch. Predošlé záznamy sa nám ako si zmazali. Samozrejme, že nevieme ako a chceme sa tu po dedinke, ak teda niekoho vidíme, spýtať sa, či o tej jasnej evidenčnej vody. Tu nás sú všetky kamene také divné. Každý je iného tvaru. Zatiaľ sme nestretli takmer žiadneho obyvateľa. Len pár malých detí, ktoré nám nič nevedeli povedať. Ďalej. Iba tiene vidno. Sme celý zadýchčan. Už smrdí tu. Blair Witch sa určite bude nachádzať niekde za mesto. Aha, tam možno niekedy bývala. Neskôršie by sme sa to mohli vybrať preskúmať, keď budeme nabalení. Počkaj, niečo som v tých kriakoch videla. Čo je to? Hotový. Dobre, a tak stopni. Počkaj, niečo sa blíži. Rýchlo utekaj. Nikto nám nič nechcel povedať a vraveli nám, že by sme radšej mali ísť preč, ale my nejdeme preč, my to radšej vypátráme. Strašne vyšťavený, už vkračujeme hodinu a pol cesty. Ešte stále sme nič nenašli, ale blížime sa k blízkej jame. Vidíte, to možno tiež stravila tá Blair Witch. Zásoby vody nám už dávno došli vďaka pohostinnosti miestnych občanov. Môžeme obdivovať krásnu prírodu, ktorú zohyzdilo. Videli strašné skutky Blair Witch, o ktorých sa chceme dopatrať niečo viac. Prídeme ku našej babke, ktorá tu má z hodou okolností chatu a ona nám o tom možno niečo povie. Je strašne teplo, koľko je stupňov? Neviem, moje hodinky hlásia 40,5. 40 stupňov pre Boha, to sú extrémne horúčavy. Však a zase vody žiadne. Hej. Počkajte, ideme po kopci. Kamery sa znovu ujímam ja, Michála Romanová, jedna z badateľov. Je nám teplo strašne. Majú tu na záhradky. Stratili sme sa. Druhá časť. Pred 3 dňami ste sa stratili. Ja som na to zabudla. Jaká druhá časť? Naša druhá časť skupiny. Jak ma boli hlava, bože. Akože nie sme len dve. Lebo druhá časť sa stratila a asi odišla. Druhá časť, práve som sa dozvedela, že sme mali druhú časť. Nejaké našej skupiny, kde sme boli dve časti, ale my sa zmizli a mňa niečo silno udrelo do hlavy. Takže to bolo dosť blbé. Myslím, že nás napadol medveď. Alebo to bolo niečo tajúplné, nezvyčajné. A sa dozvieme už za chvíľu, musíme to vypatrať. Dúfajme, že sa nám nič nestane. Ale veď ten, kto chce niečo vedieť, tento záznam, otoč na nás, že tieto dve sa možno stratia. Ale už nie, to preto nie je možné. A po tých dlhých hodinách cesty budeme potom môcť pokračovať v našom pátraní.
práve sme sa dozvedeli veľmi smutnú novinu. A to, že skupina, ktorá sa nazatrhla, tragicky zomrela. Našiel ich jeden občan tejto dosť divnej dediny. Rozhodli sme sa, že tu ostaneme a aby sme nazbierali trochu síl a možno by sme sa mohli vrátiť domov. Alebo ostaneme a ideme patrať ďalej.